napríklad logiku. Točíš, môžem? Áno. Dáva ti toto logiku. Pozri sa, kde je spojka. Kde ju má jazdec chytať, tú spojku, vieš? Pozri tu na prst, zaber na prst. Že ja ju chytám niekde tu. A proste tu, naučení sú niektorí ľudia, že tu, lebo tu mám väčšiu nejakú páku. Lenže tá spojka tuto, pozri, koľko ju ovládaš. Že proste nakrátko ju ovládaš viac na väčšej dráhe, na väčších stupňoch a tu je citlivejšia, tu ju vieš oveľa lepšie ovládať, lebo na krátkom tomto. A tak pozri, tu sú vypínače a tu je zase plyn, tu sú vypínače tu. Pozri sa, každá motorka má mať spojku, normálne, víš, v polovici. Sa napríklad takáto bežná motorka tiež. Toto som nastavoval, má mať normálne tie páčky. Presne tu, takto, v takejto asi výške. Pozri sa na tú prednú brzdu, vidíš? Som tu, nie tu. To nie. Je to ovládateľné, citlivé. Čiže samostatná polovica vzdialenosti. Áno, a dokonca táto páčka je veľmi zlá, čo sa týka už tohto. To by som tiež celé vymenil. Má to byť niekde tu, ale my tú páčku ešte vymeníme. To sa neboj nič. Teraz ide o dôležitejšiu vec, že tá motorka, ja neviem, čo všetko môže mať najazdené a treba ju len tak dať aj taký refresh v podstate. Takže si otvoríš nádržtičku takto, uvidíme, čo tam bude. Pozri sa, jaká je to kvapalina. A je vidieť, že trošku v nej je nejaká svinová. No ja to robím. Toto je motorka vlastne z roku 2009. Kamaráde, to už je riadna história. Pomalý veterán. Na tejto motorke dokázal Raga veľké veci. A jazdil úplne, že ja som začínal s trialom a Adam Raga vlastne bol pre mňa boh. Úplný boh. Tu je šípka. No a vlastne ty to tam žafneš vláde tu v týchto místach. Podľa mňa by to bolo tam najrozumnejšie. Alebo tuto, no tu niekde. Je už taká robina trošku vača. No. Šípka. Palivo prichádzajúce z palivovej nádrže. Takto. A vlastne ten druhý si dáš. Toto som robil pred závodmi. Majstrák slovenský a zrazu som sa povozil a začal tesť toho benzín. Niekedy začne, niekedy nie. Ja mám rád takto, keď sú staršie hadice, sú tvrdé, vieš. Idú tam tak mierne ťažko a to má tak ísť. No a ja to robím úplne, že jednoducho a mám to overené, je to funkčné. Si dám takto dva zipy. Vieš. Jeden tu. Druhý tu. Takto to cvakneš. Jeden. Pekne rovno to strihneš, aby to nebolo ostré. Tak, ale môžeš si to ešte pootočiť a otočíš to takto ku karbecu. A tu je dôležité, že keď to tam je, tak vlastne musíš dať pozor na toto, aby to nejakým spôsobom nebúchalo do karburátoru. Keď to bude búchať, tak sa ti môže rozbiť a môže ti začať tiecť. No a aby sme pokračovali ďalej, tak mal som tú hadičku. Je tu. Musíš si pozrieť, čo máš za ovzdušňovák, keď sa pozrieš na druhú stranu. Pozrieš, čo máš za ovzdušňovák, aha, to bude 7 alebo 6. Pozrieme sa, či to je 7. 7. Veselá je 7. Či vypitá je 7? Jak to je, nevíš? Tam to načkáš, len tak, kde sa ti zlíbi. Tak toto otvoríš, pozri sa, tu máš plnú nádrž. Môžeš ísť veselo a smelo. Pomaly stlačíš, pozrieš sa, vidíš, je tam, jaká je kvapalina, špinavá.
Pretlačíš, doleješ, pretlačíš, doleješ. Chceš zase doliať? Dobre. Už vás... Jo, pozri. Keby ju rýchlejšie stlačím, tak tieto páky mali taký chod, že oni vedia potom ofrkalo by ťa, vieš. Vytlačí to naspäť. Za toto tak veľmi citlivo stláčam. No a teraz si odpojíš starú kvapalinu, zoberieš, pozrieš sa, že možno nebola až taká hrozná, ale dobre, aspoň v tej nádržke to prepláchnú, tam není veľa mililitrov. Vlastne. No, máš ten záber, jak to bolo, jaká bola špinavá tá kvapalina? Áno. No, teraz keď sa do toho kúkneš, tak je jaká čistá, červená, hej. Shimano minerálny olej. Žiadny kal. Žiadny kal. Zavrieš nádržku a tým pádom celý proces odzdušnenia, No a výmeny kvapaliny ukončený. pri týchto motorkách všetci vedia, že je dôležité, jak si nastavíš tú spojku. A keď niektorým ľuďom extrémne vadí, že je veľmi tvrdá tá spojka, tak tie lamely vlastne vieš obrúsiť na nejakú šírku a potom je tá spojka mäkšia a stále funguje tá motorka dobre. To vydrží. Všimni si, ľudia, čo jazdia na motorke, nevedia, že proste toto sa im deje. Pozri, akú to má vôľu. No a pozri sa, čo je toto. Človek, podotýkam, má nejakých 120 kg, 130. Pozri, na aké jazdí strúňa. Aha. Tá strúňa je úplne voľná. Vieš, hýbem s ňou. To tak proste nemôže byť, vieš. Je to lepšie? Prepáko je vybité tak či tak. No. A vyzerá to tak, že vpredu na prepakovaní je voľa tak 3 mm, ale vzadu to líta koľko na kolese? No veľa. Ja to cítim na kolese, keď je vybité, tak na kolese cítiš tie 3-4 cm, že je chod. By som to nazval, že ság taký na kolese. No dotiahli sme to o dobrý centimeter určite. Centiak a možno ešte uvidíme, že koľko. Ja to tak podľa pocitu, lebo však nemáme tu jazdca, na čom by sme to skúsili. Hej, nemáme tu toto. To už to ide ťažšie. Ja podľa svojho tlmiča vždy som si doťahoval. Samozrejme musíš merať ság. Toto keď niekto neovláda tieto veci, že ako si správne nastaviť podvozok, motorku na seba, lebo takisto aj tam sa dá merať ság, tak vlastne toto tiež veľká vec. Zmeníš stúpačky za nejaké takéto, zameníš, hneď sa ti oveľa lepšie jazdí, vieš. Tieto stúpačky niektoré sú tak ohnuté, že idú smerom nadol. Vlastne ten jazdec stojí takto a není divu, že sa mu aj šmýkajú nohy sem tam, vieš. Dobre, toto máme. Ja toto pre istotu takto zakontrujem. Tak, to úplne stačí. Nie extrémy.
Tam vyzerá dosť dobre tá kvapalňa, pozri, niekto sa staral, môžeme povedať. To je čistúčke. A to som rád, to som rád. Niekto na to nekašľal. Už som rozoberal taký hrôzostrašný prípad som mal, že toto by si otvoril a vyzerá to, ako keby tam niekto vypálil celú voskovú sviečku. Tak to bolo normálne celé pokryté takou škrupinou. A to podľa mňa bola vlastne len brzdová kvapalňa, ktorá nabrala vodu, vytvorila takú zmes, že to vyzeralo ako vosk. Fuj. Ale prečistiť ten systém nebolo také jednoduché. A prečo je ten benzín zelený? Lebo Verva 100 používa vlastne benzín, ktorý je modrý. A ja dávam olej do benzínu, to je ako 100 oktán, dávam olej do benzínu tento. A on je vlastne spôsobom tiež modrý. Ale prírodzená farba akože oleja sú také nejaké proste prímesy, že nejak to vytvorí zelenú. S týmto to zmiešaš a vidíš ten benzín lež a je zelený. No doma, keď namýšaš M2T, tak to väčšinou zostane žlté. Pri tom M2T je tuším červený? Žltý Taký je. má taký... Medový taký. Hej, presne. No, schválne tam aj nedám veľa, pozri sa, no. Plasty utrpeli, oni není drahá záležitosť, ale pozri sa, niekto to dá, niekto to môže len tak dať, neviem čo to je, na sekundiák, vieš, alebo zalepí tekutý kovom, a s tým sa ešte pohrám. To zalepím tekutým kovom a bude to fungovať. Vidíš, to odtrhol to niekto, skrátka. Ale nemusíš hneď všetko kúpovať drahé, ja neviem, 25-30 eurové štukle. Vieš si to opraviť a fungovať akože v rámci možností. A čo? Mali taký menší úfal, to bolo na tejto motorke konkrétne, vidíš, tu sa odtrhlo z tej spojky. Na tejto motorke. Koleso to sa poumýva, vyzerá také špinavé všetko. Andričku vytrieš, vyzerá tak hrozne. Môže to vládovať, čo s tým robil. Pekné, čisté. No, majiteľ si už doma sám prezúval. Má Mikasu gumu, fajnového rázu. Ani mäkká, ani tvrdá. To je 180, takto, 2009. No dobre, tak si to došponuješ troška. To bolo takto nejak nemožno. By ho až tak neťahalo. Došponuješ moc. Dobre. Na strane máme zhruba kole v strede. Takže to bolo jednoduché na týchto. Vieš, tu musí byť mierna medzera a tu reťaz opticky nemôže byť, že ovisnutá takto. Musí byť napnutá. A tým pádom vidíš, stále má kam šponovať ten šponovák. Je to úplne v pohode. Keby to moc prepneš, koleso sa ťažšie točí, reťaz sa príliš naťahuje a môžeš vlastne skrátiť jej životnosť. Tu by si mal dať nejakých 40 Nm, tým, že to mám tak v krčových žilách a v predlakti. Je to takto úplne v pohode. No a samozrejme v neposlednom rade by si na to mal siať
handru. Dobre to počistiť niečím agresívnym. Ja používam aj takúto vecičku, čistič karburátora. Čistič karburátora. Kde ideš, motorka? Ale môžem povedať, že je to jedna z tých čistejších trialiek, čo som kedy robil. Lebo boli tu triálky, ktoré boli na tom fakt, že veľmi zle. No a vzhľadom na to, že chceme ísť trénovať, tak som ako keby pod tlakom. To vyčistíš, tak to namážeš potom. OK. Máme vatu vymenenú. Reťaz je vyčistená, namazaná, struna je dotiahnutá, karbec vyčistený, ten vyzeral hrozne. Voda nová v chladiči, voda nová v chladiči a taktiež prevodovka je spojka spravená. No, no asi skončili. Ďalej. Fajron to je.